Zaczęła prawa trafina srednika.
Thank you.
Čas 12.52, vylúčený hráč Dukly Trenčín, 4 Martíška, menší teraz hlakovania. Trenčín 5 hráčmi. Čas 16.17, vylúčený hráč Olomouca, 29, Lukáš Jan, menší trest, odrazenie.
Ovo moj prijatelj mi drago mi. Thank you.
50, vylúčený hráč, Lukáš Trenčín, 77, Nemčík Martin, menší trest, odrazený. Thank you.
čas 28:39, vylúčený hráč Olomouca 87, Musil Menšitre Hakovný.
34-04 12 Knotek, asystencja 91 Kusko a 6 Wizji to Krasnodzia 1.
Prebieha posledná minúta druhej tretiny. Thank you.
Thank you.
čas 42.11, vyučený rád, ktorý trenčí 39, hlava, menší trenč, potom hokejky. Thank you.
Thank you.
čas 53.08, vylúčený hráč Olomouc 27, Rašňa, menší trel, sekanie. Olomouc s 5 hráčmi. Yeah.
Thank you.
162 ocenia bol Tomáš Trenčín, 29 Hudec, asistencia 37, pri Pietraniu, stretnutia 2-1.